Chcel by som vám prečítať úvod mojej knihy Drost, ktorý spieval tme. Prvá kapitola Ján. Sedel som na lavičke pri rybníku a premýšľal, čo budem dnes robiť. Vôňa vody bola mierne zatuchlá, mal som na sebe oblečené staré tepláky a nevedel som, čo s voľným časom. Domov sa mi ísť nechcelo, rozprávať sa s niekým takisto nie. Tak som chvíľu pozoroval, ako sa vietor rád s listami prilahlých stromov a snažil sa na to nemyslieť. Vedel som, že naši potom, ako mi včera našli vo vrecku zbytky marihuany, budú chcieť, aby som zašiel za psychológom. To sa mi vôbec nechcelo. S kamarátom Denisom sme už 3. sezónu po sebe pestovali gadžu. Denis kúpil kvalitné semiačka cez net a skúšali sme ich sadiť v prilahlých lúkach a miestach v kukurici, ktorú tam nasadili družstevníci. Mal som 16 rokov a raz som čítal knižky od Beat Generation. S Denisom sme mali veľmi blízke priateľstvo. Bol o rok starší a chodili sme sa často prechádzať. Rozprávali sme sa o živote, literatúre, filozofii, drogách a psychológii. Každopádne, bol to človek pre mňa veľmi dôležitý. Bol som s ním rád a tešil som sa na naše rozhovory. Keď som sa vrátil domov, bol som nervózny z toho, že mi naši budú nútiť stretnutia u psychológa. Takže toto je taký začiatok knihy Drost, ktorý spieval tme. Ak by ste mali záujem, môžete si objednať na našej stránke www.vyasano.sk, poprípade telefonicky, alebo cez Facebook alebo Instagram. Pekný deň prajem.